príjme. Nie, to je tu. Všimnite si, kde mám pravú ruku. Tu ho kontrolujem. Nie takto. To je, mám ho pevne, keď prechádzam, to je na pevne. Teraz som trošku povolil, aby sa ma neprišli. Tu som pevne s ním. Každý musí mať ten človek pocit, tu ho držím, keď prechádzam sem, stále ho držím. Tuto, keď idete dole, nerobte toto. Ja to konec nepotrebujem tlačiť dole, tu vlastne sa nič nedieje. To je to. Na seba a dole. Tu je koleno, tu je koleno, čokoľvek. A toto je na sebe. Tá palica je rovno medzi zemou. A pevne. Ľahšie vám aj skôr ten sem. Prvé čo, dvihnem a toto pridržím. Musím mať pocit, aby ste ho mali pocit, že to je tam, ako to má byť. To je pevné. Potom zase to mám pevne a dám to nás sem. To je pevné, tu ho kontrolujem všade. Pustím, keď pevne držím, otočím. Hlava je zase tu, nie tu. Udierať, šprt, ťahať. Tu je jeden spôsob, tu môžete tiež potlačiť. Keď si chytím, ale pridržím, tu vlastne máte tlak dozadu na kršiu chrbticu. A predlak je spredu. Držím ho, tu ho držím. Toto je takisto, tu môžem potlačiť. Až keď sklznem sem, potom sa otočím. Nebuďte nalepený na ňom takto. Keď som prešiel na opačnú stranu, všimnite sa aj to nekým telom. Tu mám bok, nemá žiadnu stabilitu, tu mám stabilitu. A dvihnem. Zase, kde je moja hlava? Nie tu. Tu som. Tak ma nemohol udrieť. A potom to prejde pod pazu. A ste tu. Ja ho musím mať pod kontrolou. Zase hlava je tu, aby som mohol udrieť, ťahať, čokoľvek. Všetko musí byť pevné. Tak tie polohy tela sú strašne dôležité. Ďalej. Skončili sme tu. Zase sa vrátime naspäť. Ruka prejde poza a sa ho pod kontrolou. Trošku nižšie. Aby ste to nerobili tak, že má voľnú hlavu a otrieva dole. Tu mám pevne pod kontrolou. Ruka prejde odtiaľto. Pustím. Zase ste tu. Taká pozícia. To je jedna to má hlava. Môže byť takto tlačiť sem. Môže byť takto tlačiť sem. Môže byť úplne chrbtom ku mne. Môže byť to byť znájasešku chrbticu. To je nepodstatné. OK? Takže celé, to máme